Ahoj, dnes vám ukážem, ako si vytvoriť čakaciu listinu alebo waitlist. Takže taký štandardný príklad môže byť, že chcem ísť na masáž a chodím stále k Tomášovi, lebo mi robia nejaké fyzio veci a vidím, že vlastne celý maj nemôže, až posledný deň. Tak sa zarezervujem, ale chcel by som ideálne ísť čo najskôr. Tak, a ja zase z pohľadu Tomáša, ako maséra, ja by som chcel, aby keď sa mi hocikto vypadne, tak aby automaticky ľudia, ktorí by chceli ísť skôr, boli informovaní o tom, že je nový termín. Takže vojdem vlastne do rezervácií, do čakacej listiny. Toto si to otvorím, dám nastavenia, dám povoliť klientom pridať sa na čakacú listinu a potom, keď sa to miesto uvoľní, si ešte nastavím, že ponúknuť miesto všetkým klientom, ktorí tam sú, alebo môžem uprednostniť svojich existujúcich. Tak, teraz to uložím. A vlastne keď si toto refreshnem, tak sa mi tu zobrazí, či chcem skorší termín a viem sa pridať jednoducho na čakaciu listinu s tým, že si tu vypíšem svoj e-mail, svoj telefón a preferovaný čas, či chcem iba do poludnia alebo po obede, pretože ak sa uvoľní niečo do poludnia a ja som človek, ktorý môže vždy iba po obede, tak mi to nebude chodiť. Takže takto jednoducho si môžem vytvoriť čakacú listinu pre svojich zákazníkov. A dúfam, že ju budete mať stále plnú a že nebudete mať nikdy prázdne miesta. Pekný deň.